Je to len zvuk. Slova sú zvuk. Ahojte. Vítajte v priestore mimo slov. Sprostredkovaní priamej skutočnosti diania. Priestoru za slovami, alebo teda mimo slov. To je jedno, ako to nazveme. Sú to slova, na ktorých rovine sa dá celkom ako keby tak uveriť tomu, že čo sa hovorí. Ak môžeme sa na to pozrieť, nemusíme, ale môžeme aj ako na prebiehajúci zvuk. Vlastne v pozadí, ktorý sa deje, prebieha, uskutočňuje, je umožnený sa diať. A skladajú sa z nejakých písmenok. A nejako vznikajú, prichádzajú, odchádzajú. A môže niekto, neviem síce kto, ale niekto im môže uveriť tým slovám a môže si ich myslieť. No a potom je to celé vlastne ako keby nejaký naučený systém. A keď sa tým slovám uverí a keď je tým slovám uverené, tak z toho môže byť nejaké presvedčenie alebo dokonca systém viery. No a potom v podstate prebieha skreslenie skutočnosti, odkláňanie sa od toho priameho priebehu, čo sa deje. Bez času a bez priestoru sa odohráva. No a keď tým slovám príliš niekto, síce neviem kto, uverí, tak môže byť k tomu pripojené určitý emočný nesúhlas s tým, čo sa deje a dokonca sa nejako pri tom cítim. Pretože kto sa nejako cíti, kto pozoruje, kto si všíma, že má nejaké pocity. Ale môžeme na to reagovať aj inak ako slovami. Inak ako myšlienkou. Inak ako iba emóciou. A to sú len slova, pod ktorými neviem z akého dôvodu má niekto nejaký význam. A presne taký. A niekto iný má zase iný význam a potom vznikajú nejaké názory. Alebo nejaké presvedčenia. A je možné sa stretnúť v priestore, kde takto to vôbec nie je uchopené, že existuje nejaký názor. Lebo z čoho je vytvorený? Z nejakých slov, ktorým sa uverilo, lebo sa ním dal konkrétny význam a ten význam je tiež tvorený zo slov, ktoré vlastne neexistujú, len sú vymyslené. Tie slova. Teraz niekto môže mať za nimi takýto význam a niekto takýto a potom sa skresluje skutočnosť a nevidí sa to, čo je. Mimo, za, pred, hore, dole, vľavo, vpravo. Sme zase pri priestore a pri čase, ktorý neexistuje. Je vymyslený. Je to len slovo. Ale môžeme na to reagovať priestorom. Iným priestorom ako tým priestorom, slovným priestorom, čiže zase je to len slovo. Mimo slov a mimo slovami, pretože nedá sa to vyjadriť, nedá sa to pochopiť, nedá sa to vyriešiť rozmýšľaním, pretože to tým nie je vlastne. Takže mimo týchto slov môžeme ako keby v úvodzovkách aplikovať tento priestor ako reakčnú schopnosť namiesto myšlienok, slov, emócií v tomto tichu. A nemusíme potom vlastne navyšovať, lebo je to ako keby všetko už potom navyše len.
To ostatné je už len navyše. Jednak to neexistuje. Takže aj to navyše vlastne neexistuje. Takže nie je to navyše. Sam seba sa to neguje. To sa vlastne samo seba vyneguje úplne. A už ďalej nie je čo dodať. Pretože už všetko ostatné je navyše. V rámci tej priamosti, v rámci tej čírosti, v rámci tej priezračnosti a rozprestrenia toho, čo je. Nič viac, nič menej. Iba to, čo je. A nie iba, ani len, ani viac. Nie, nič viac, nič menej. Skrátka len, alebo aj to, čo je. A nedá sa to oddeliť a zároveň vzniká slovami oddelenosť od toho. Alebo myslením si, že ja som ako niekto. V tej slovnej rovine. Keď sa to zúži len na toto vnímanie. Ale dá sa vnímať ešte vlastne, čím to je. A to ostatné už potom je aj tak len navyše. Pretože keď vidíte na oblohe vtáka, tak vy poviete, aha, to je vták. A tým ste vlastne sa to stvorilo. Ako keby. A v slovnej rovine, limitujúcej, obmedzujúcej, ohraničujúcej, skrátka. V slovách sa to nenachádza. V slovách to nie je, nedá sa to v slovách nájsť, takže nie je dôvod tým slovám nejako ani veriť. Že nie môžete počúvať niečo, čo nie je slovo, napríklad teraz. Čo je tu hovorené. Môžete počuť niečo, čo slovo nie je. Môžete to počuť aj, pretože sa to v tom nachádza. Bez toho by sa to nemohlo nachádzať. Nebolo by tam miesto na to. Kebyže tam nie je ten priestor mimo slov, tak nebolo by miesto na to, kde by tie slova mohli byť. A keďže tie slova sú, ako keby, tak to znamená, že je aj ten priestor, v ktorom sa môžu nachádzať. Inak by to nemohlo byť. Keď máte niečo hmotné, tak automaticky existuje aj niečo nehmotné, pretože si všimnite, že každé slovo, ktoré slovo nemá opozitum. Čiže v podstate je to taký neparadoxný paradox. A niečo mimo toho by som skôr povedala ešte, alebo medzi tým. Pretože to sú slova. To už sa zase niečo pomenovalo a vznikla tam snaha niečo uchopiť a chápať. A tak to znamená, že to bolo ohraničené a to znamená, že to nie je iba tým. Môže to byť aj tým, ale nie je to iba tým. Takže keď sa pozeráte na tú oblohu a vidíte oblak, tak ten oblak je čo? Ste to práve pomenovali, síce neviem kto, ale proste sa to pomenovalo, že to je oblak. A nevieme prečo. Prečo sa to vlastne, odkiaľ kto založil tieto slova, že to musí mať O, B, L, A, K. Áno, samozrejme, že dalo by sa to nejako vysvetliť, ale je to nevysvetliteľné, tak kebyže. A na čo? Pretože to neexistuje. Tie myšlienky vlastne sú z tých slov, ktoré sú naučené. Takže čo sú vlastne tie myšlienky? Kde sú? Na oblohe? Ten oblak je na oblohe, tá myšlienka? Tam je nejaká myšlienka na tej oblohe? Napísaná? Najlepšie. Alebo počutá? Tam sa niekto rozpráva? Ten oblak vám niečo rozpráva? Nejaké slova? Takže čo to je bez tej nálepky, bez toho označenia? Sa to zúžila na ten limit tej určitej vrstvy len tej skutočnosti, len jednej z mnoha, ako keby. To potom nemá nemá to vrstvy, hej? Len vyjadrujeme nevyjadriteľné, takže
Takže sa to vlastne potom zúži len do toho slova, čož nie je vôbec akože zlé, však slova sú super, len nie je to to, nie je to iba to. Nie je potrebné sa teraz na to upnúť a myslieť si, že to je pravda. Takže tak. Nie je čo nájsť, tým pádom nie je čo objavovať, už je všetko objavené, už je to tu, celé, je to tu. Už ani nie tu, ale už sa to deje vlastne, prebiehajúce, plynúce, odokrývajúce sa, rozprestierajúce a už je to celé, čo to je. Tam nie je už vôbec čo pridať, tam nie je miesto na to už ani. Nie je to potrebné, lebo už je to celé komplet, hotové, takže nie je čo nájsť. Už to všetko obsahuje a zároveň to nič neobsahuje. A niečo je to ešte mimo toho. Nedá sa to popísať. A nie je kam ísť, pretože nie je žiadny ďalší okamih. Čiže to je tiež len slovo. Čo je medzi okamihom a neokamihom? Nie je čo dodať.